Ahojte, ja som Martin. Toto je moja nová akumulátorová pila Ryobi a v nasledujúcich minútach sa na ňu pozrieme trochu bližšie. Balenie obsahovalo návod, olej na mazanie reťaze, no a samozrejme holé náradie. Pila je napájená 18V akumulátorom, v tomto prípade s kapacitou 4 Ah. Táto pila má výšku dlhu 15 cm, to znamená, že je určená najmä na spracovanie záhradného odpadu, na odvetvovanie, ale vieme si predstaviť aj ako pomocnú pilu pri ťažbe dreva, prípadne pri príprave dreva na zimu. Je určená na priemery do 130 až 140 mm. Vďaka jej kompaktným rozmerom a nízkej váhe je ideálna do stiesnených podmienok, takisto možno aj na prácu vo výškach. Čo sa týka ergonómie, drží sa veľmi dobre. A to aj vďaka pogumovaniu na madle a rukoveti. O pohon sa stará bezuhlíkový elektromotor s detekciou preťaženia. Napínanie reťaze je zabezpečené systémom bez náradia. Krycia lišta reťaze a chránič ruky, to všetko pre našu bezpečnosť pri práci. Minireťazovú akumulátorovú pilu Ryobi hodnotím pozitívne, predovšetkým čo sa týka pomeru cena, výkon a kvalita spracovania. Veľkou výhodou je takisto aj batériový systém OnePlus, ktorý zahŕňa vyše 200 typov rozličného náradia.